Pekný večer všetkým, ktorí ste sa rozhodli pustiť si toto video, alebo teda slovko na dobrú noc. Sme teraz v takom zaujímavom čase choroby, teda dúfam, že my všetci sme zdraví a sme doma v karanténe, ale teda tá choroba na nás číha zo všetkých strán a ja som si spomenula na to, ako svoju chorobu prežívali naši zakladatelia. Svätá Mária Dominika Mazzarellová, ktorá v mladistvom veku sa nakazila, ochorela na tyfus, po tom, čo sa starala o chorých na túto chorobu. A uvedomila si také dve veci. Jedna vec, že sa tak priblížila viac k Bohu, hovorila, že keď sa aj vyzdravie, tak chce byť zabudnutá od všetkých, len nie od Boha. A druhá vec, že si uvedomila, že čo bude teraz ďalej robiť, keďže už nie má toľko sily, aby pracovala na poli a tým pádom sa začala venovať dievčatám a potom neskôr sme vznikli aj my. A náš druhý zakladateľ, svätý Ján Bosko, ktorý tiež si prežil svoju chorobu, dokonca bol na pokraji smrti a tiež prišiel k takým dvom veciam. Prvá vec, že bol aj pripravený, nech sa stane, čo sa má stať, teda Božia vôľa. A druhá vec, že keď sa vyzdravel, teda aj na základe toho príhovoru všetkých chlapcov, ktorí sa modlili a ktorí Bohu sľubovali rôzne sľuby, od ktorých samozrejme Don Bosco ich oslobodil, pretože vedel, že sú neprimerané ich veku ani zdraviu, tak sa išiel zotavovať domov k mame. A tam si uvedomil, že Oratko potrebuje mamu. A tak neskôr prišla do oratória mama Margita. My sme tiež teraz v takom čase, kedy môžeme rozmýšľať, čo ďalej. Čo ďalej ako rodina, ktorá sme v karanténe, ako jednotlivci, čo nám vlastne Boh tým chce povedať. Je to aj priestor na to, aby sme sa k nemu priblížili, ale na druhej strane, aby sme sa priblížili aj k sebe navzájom, aby sme rozvíjali tú vzájomnú lásku a starostlivosť jeden od druhého, keď sme teda doma v tej karanténe. Tak vám to zo srdca všetkým prajem a dobrú noc.